Dativ, komu, čomu. Komu, čomu dám? Otcovi. Komu, čomu dám? Sestre. Komu, čomu dám? Mestu. Ako povieme v datíve podstatné mená? Zajac. Komu, čomu? Zajacovi. Kniha. Komu, čomu? Knihe. Koleso. Komu, čomu? Kolesu. Povedz v datíve. Žiak, žiaci. Komu, čomu? Žiakovi, žiakom. Sestra, sestri. Komu, čomu? Sestre, sestrám. Mesto, mestá. Komu, čomu? Mestu, mestám.